Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Dnes sa budeme venovať jazyku Processing, konkrétne funkciám. Vždy, keď sa spomenie slovo funkcia, tak ma napadne zaujímavá stránka od autora menom FunFunFunction. Je to Švéd, ktorý pracoval pre Vodku, BlackBerry a teraz pracuje pre Spotify. No a jeho videá sú typické tým, že používa papier. No a v poslednom videu sa práve tejto téme venuje, prečo papier. Tak si pozrieme ukážku. Good Monday morning. I am MPJ and you are watching Fun Fun Function. A recurring comment on this channel is that I waste a lot of paper. People in the comments are constantly suggesting that I should use digital overlays or that I should use a whiteboard. This frustrates a lot of you, and I hate waste too. Čo budeme teda dnes robiť? Ako sa budeme venovať tým funkciám? Tak funkcie už poznáme. Poznáme funkcie, ktoré sú preddefinované, funkcie setup, draw, vieme funkcie volať, vždy keď kreslíme obložník alebo elipsu, voláme vlastne funkciu. Najskôr si zadefinujeme vlastnú funkciu a potom prerobíme hru, program odrážačka, ktorý sme už robili v časti 63. Túto lekciu prerobíme tak, aby náš program využíval funkcie. Začneme klasicky setupom. V setupe nastavíme len veľkosť plátna. Šírka môže byť 500, výška 300. No. Potom nasleduje draw, funkcia, ktorá sa vykonáva opakovane. A teraz si zadefinujeme tú vlastnú funkciu. Dáva sa najskôr návratový typ. Naša funkcia nebude nič vracať, preto dáme void. Teraz ide meno funkcie. Červený kruh. V zátvorke sa dávajú parametre. My nepoužijeme teraz žiadne parametre. A v kučeravých zátvorkách dáme to, čo má tá funkcia vlastne robiť. Zvolíme si červenú výplň. Vykreslíme náš kruh. Bude stred v bode 250, 150 a priemer bude 100. To znamená šírka a výška bude 100. Teraz keby sme ten program spustili, nič sa nestane, pretože nestačí funkciu len zadefinovať, funkciu treba aj zavolať. Zavoláme ju v draw, kde najskôr ešte aj nastavíme pozadie na čierne. Zavoláme našu funkciu červený
Takže tu máme definíciu tej funkcie červený kruh. Definícia začína návratovým typom, menom funkcie, okrúhlymi zátvorkami, kde môžu, ale nemusia byť parametre, a definícia funkcie je tých zložených zátvorkách. A to také spôsob volania funkcie. Tam už nie je ten návratový typ, len názov funkcie a zátvorky. Vyskúšame si to. Program funguje tak, ako má. No a teraz prejdeme k dnešnej hlavnej úlohe, prerobiť odrážajúci sa kruh, odrážajúci sa loptičku pomocou funkcií. Takže nastavíme globálne plemenné. X-ová súradnica loptičky bude na začiatku 0. Rýchlosť bude 1. Platno môžeme nechať ako je. Červeného kruhu sa zbavíme. Najskôr to napíšeme tým starým spôsobom a potom to prerobíme na nový spôsob pomocou funkcií. Takže najskôr musíme urobiť update, zmeniť x-ovú polohu našej loptičky. Zväčšíme stĺpec o 1. To by bolo v prípade rýchlosti 1, lenže my tú rýchlosť môžeme zmeniť, tak použijeme radšej tento zápis. Takže do premenej rýchlosť dáme to, čo tam bolo, a k hodnote, ktorá tam bola, pripočítame rýchlosť. To je v podstate celý update. Teraz bude nasledovať kontrola, či už sme na okrajoch. Takže ak podmienka býva okrúhlych, to čo sa má urobiť množinových. Takže ak stĺpec stredu alebo x-ová súradnica stredu našej loptičky bude väčšia ako šírka platna, alebo x-ová súradnica stredu kruhu bude menšia ako 0, tak zmeníme rýchlosť na opačnú. A nakoniec teda tú loptičku, ten kruh vykreslíme. Takže vyplň si zvolíme červenú. Vykreslíme to pomocou elipsy na súradniciach x a dáme, nech to ide v strede, výška máme 300, tak 150 a veľkosť loptičky dáme 100. Môžeme to vyskúšať, či funguje tá klasická verzia. Kruh sa pohybuje k pravému okraju. Mal by sa odraziť. A ide naspäť. Ak nechceme, aby sa zavoril, tak môžeme ešte upraviť, že nebudeme porovnávať, či je x väčšia ako šírka, ale ešte odčítame polovicu priemeru, čiže odčítame polomer kruhu.
Takže tu dáme minus 50. A tu dáme x je menšie ako 50. No a trocha zväčšíme tú rýchlosť. Vyskúšame. Na začiatku sa nám loptička nedá do pohybu, pretože bráni tomu táto podmienka. Takže musíme tam nechať toto. Ale teraz tu máme nerovnomerné, takže musíme upraviť program tak, že nebudeme začínať z nuly, ale z 50-ky. No a teraz by to malo byť presne tak, ako chceme. No a začíname to prerábať. Takže toto môže byť obsahom funkcie s menom update. Tak funkcie budeme definovať za funkciou draw. Takže funkcia update. Tak dali sme návratový typ, meno funkcie, okrúhle zátvorky a množinových zátvorkách to, čo sa bude vykonávať. Nepoužívame žiadne parametre, zátvorky budú prázdne. No a presunieme tam tento update. Dobre. Teraz pridáme ďalšiu funkciu, ktorá bude mať na starosti kolíziu s okrajmi nášho plátna. Opäť ten istý postup. Návratový typ, meno funkcie, okrúhle zátvorky a množinové. Kolízia je tu. Máme zadefinovanú x ako globálnu premennú, takže je dostupná aj v tejto funkcii. A toto je vykreslovanie. Takže posledná funkcia. Vykresli. A tu je jej obsah. Teraz sa nám tu všetko vyprázdnilo. Vyskúšame si náš program. Nič sa nedieje, pretože funkcie nestačí len zadefinovať, treba ich aj zavolať. Tak najskôr zavoláme funkciu update. Funkcia sa volá tak, že sa napíše jej meno a zátvorky. Okrúhle. Potom zavoláme funkciu kolízia. A nakoniec zavoláme funkciu, ktorú sme nazvali, myslím, že vykresli. Áno. Môžeme vyskúšať. A prerobili sme program odrážajúci sa kruh na program, ktorý využíva funkcie. Tento program je o mnoho prehľadnejší, ľahko sa udržuje a ľahko sa vám bude s ním pracovať aj po dlhej prestávke. Odskočite si na Floridu, vrátite sa a hneď budete vedieť, čo vlastne ten váš program robí, kde ho môžete upraviť. Takto môžeme ľahko aj odkomentovať
časti kódu. Napríklad vynecháme zisťovanie kolízie a spustíme náš program. Vidíme, že teraz nám kruh zmizne. Môžeme vynechať, dajme tomu teraz update. Kruh sa nehybe, pretože nemení sa x-ová súradnica jeho stredu. Ďalšia možná úprava. Necháme update ako je, necháme kolíziu ako je, môžeme zmeniť vykreslovanie. Dajme tomu, že budeme chcieť urobiť červenou výplňou alebo dáme, že žiadna výplň. Žiadna výplň, to je táto funkcia a zvolíme si kruh, nie, zvolíme si obložník, ktorého mod nastavíme na centrálny. To znamená, že budeme zadávať stred štvorca, alebo použijeme štvorec a jeho šírku a výšku. A bez výplne. Myslím, že tu je veľké F. Takže vykreslíme ten štvorček na súradniciach X 150 a šírku výšku dáme 100 alebo to dáme troška a môžeme dať 100. Pozrime sa, ako to bude vyzerať a ešte nastavíme farbu ťahu na červenú. A vyskúšame si to. Vidíme, že teraz sa nám odráža červený štvorček. Môžeme si ešte zväčšiť hrúbku ťahu. Dajme tomu na 10. No a môžeme to ešte aj ďalej upraviť. Do stredu môžeme pridať nejaký malý kružok, takže elipsa, má to byť v strede, takže x150 a dáme priemer 60. Skúšame si to. Ten kruh by sme mohli aj vyplniť. Takže nastavíme výplň na červenú. Vyskúšame. Všetko funguje tak, ako sme to chceli. Končím túto lekciu venovanú funkciám.